Ahojte, volám sa Zuzka a rada by som vám predstavila jednu z tradičných slovenských hier. Slepá baba je hra, ktorú pozná snáď každý. Hrajú 3 a viac hráčov na rovnom bezpečnom povrchu pre deti. Na začiatku potrebujete určiť jednu slepú babu, ktorá si zaviaže oči. Potom sa okolo slepej baby postavia všetky deti a začnú ju točiť. Popri tom, ako ju točia, hovoria riekanku. Slepá baba, na čom stojíš? Na chladničku. A čo máš pod ním? Fľašu s mliekom. A akú chceš? Tlieskanou. Utekajte! Slepá baba potom začne chytať deti. Pokiaľ niekoho chytí, musí uhádnuť podľa hmatu, kto to je. Keď slepá baba neuhádne, hra pokračuje ďalej. Ale ak uhádne, hra má novú slepú babu. V riekanke ste mohli počuť, že existuje niekoľko druhov slepej baby a to je tlieskaná, dupaná, štípaná a tichá.